Takže ahoj všichni, já jsem Karolína, to je Lukáš. A my vás teda vítáme na 16. ostravském WordPress Meetupu. Všichni, co tady jste, si myslím, že už víte, že se scházíme první pondělí v měsíci. Děkujeme za podporu centrále, díky které vlastně můžeme být tady v těchto prostorách. Po přednášce se potom všichni sejdeme v Radikastovně, teda kdo může, tak tam je objednaný stůl. A za mě už bych teda předala slovo tady Kubovi, který si pro nás představil přednášku CSS animace. Tak. Dobre, takže predstavený som už bol. Poďme na to. Ja som... Dúfam, že to nezvládneme za nejakú pol hodinu, lebo ja tam mám iba 15 slajdov, ale ja si myslím, že tam bude toľko proste obkecov okolo a dosť je veľa praktických vecí, že nakoniec aby sme sa zmestili do tých 2 hodín. Takže čo sú CSS animácie? Nejaká omáčka. Sú to proste... CSS animácie nám pomáhajú, to asi všetci viete, ale tak musím niečo asi povedať základné. CSS animácie nám pomáhajú proste rozpohybovať nejaké veci, nejaké elementy na tej stránke. Účely to má rôzne, zlepšiť užívateľskú interakciu, niekedy zhoršiť dokonca. Stretávam sa bežne s takými, že príde niekto na stránku a teraz tam proste 45 sekúnd sa niečo animuje a ja už proste nervózny, už proste po 20 sekundách mám chuť odísť, ale hlavne, že tam lietajú proste nejaké veci a že sa to tam animuje. Ale v princípe, pokiaľ sú tie animácie vkusné, pokiaľ nie sú zbytočne dlhé, pokiaľ ich nie je zbytočne veľa a tak ďalej, tak to môže výrazne zvýšiť nejakú proste užívateľskú interakciu, nejak zaangažovanosť. Môže to dokonca viesť až k zvýšeniu konverzií. Výhoda CSS animácií, budeme sa baviť len o pure CSS animáciách dneska, nebudeme do toho vôbec zaťahovať JavaScript, aj keď teda vy sa asi budete pýtať, takže sa tomu nevyhneme, ale v princípe s účelom tejto prezentácie nie je proste riešiť nejaké akože JavaScript heavy proste záležitosti. Spomenieme to úplne okrajovo. Výhody používania CSS animácií, výkon, už som čiastočne naznačil. Jednak to, že vlastne pri CSS animáciách vieme využívať hardwareovú akceleráciu. Hlavne ako proste pokiaľ tam ten JavaScript byť nemusí, tak spravidla to vždy proste menej náročné na ten prehliadač. Nevždy sa to samozrejme dá, hej, proste budú špecifické prípady, vraj spomenieme si ich okrajovo, kde to používať bez toho JavaScriptu nejde. Jednoduchosť, je to jednoduché na implementáciu, predsa už ten JavaScript je nejaký akože programovací jazyk, hej. To CSS-ko sa človek naučí, tie CSS animácie, proste pozrieš si pár tutoriálov, naučíš sa to cez víkend a už vieš proste robiť celkom zázraky s tým. Optimalizácia pre prehliadače. Budeme na konci spomínať také nejaké obskúrne veci, ale v princípe ako tie nejaké základné CSS properties, čo sú tam, čo sa týka animácií, tak proste podporujú všetky prehliadače, aj tie také kadejaké šialené, ako neviem, čo tam je, Baidu Browser a Opera Mini a tieto záležitosti. Takže v princípe ďalšia výhoda, že málo kedy dochádza k nejakým cross-browser konfliktom, proste väčšinou je to kompatibilné so všetkými prehliadačmi. Nejaké základné 2 typy, akože tie prechody, aby som to ani nenazval úplne, že animáciou, ale ako budíš, no. Rozdiel som to na tieto 2 časti. Toto je len nejaký proste vzorový kód. Ja sa ospravedlňujem, je to screenshot. Ja som netušil, akým spôsobom do PowerPointu vložiť ten kód, tak aby to bolo nejako pekne naformátované s tým, že by som vlastne každé nejako vyfarboval a sorry, ale nemal som na to 12 hodín na tú prípravu, takže ako hodil som tam na prasáka screenshot, ale dôležité je, že každý jeden kód, ktorý tu bude spomenutý v tej prezentácii, tak som si dal tú námahu, že som to aspoň dal do CodePen, čiže vlastne máte to nalinkované na môj CodePen. Odtiaľ to nezmizne, tam si to môžete proste kedykoľvek pozrieť. Hej. No a teda tie základné 2 veci, máme prechody, kde proste tá animácia prejde z niečoho do niečoho, z bodu A do bodu B. Ja som to tu konkrétne ilustroval na background color, čiže na proste farbe pozadia. Chceme proste zmeniť plynule farbu proste z nejakého na nejaké, čiže z bodu A do bodu B. Pri týchto keyframes, tu síce tiež ideme z bodu A
do bodu B. Toto inak, toto from tu ani nutne nemusí byť, pokiaľ akože máme nejaký východiskový stav a chceme cez tie keyframes iba proste ísť do stavu B, tak nám vlastne stačí to tu. A potom sú samozrejme alternatívy pri zložitejších animáciách, kde si to môžeme rozkuskovať na percentá a môžeme presne pomocou tých keyframes zadefinovať, že od toľko percent do toľko sa má stať proste toto, od toľko do toľko percent toto a tak ďalej. Dôležité je tú animáciu vždy si nejakým spôsobom pomenovať a potom ju vložiť sem. Potom si ešte vysvetlíme, že aký je rozdiel vlastne medzi týmito shorthandmi, lebo to animation je vlastne akože shorthand, ktorá akože dáva do seba proste viac tých CSS properties. Ono sa to dá vypísať aj proste postupne, že animation type, animation name, duration, neviem čo a tak ďalej a tak ďalej. Je to zbytočné, proste dám tam animation a vypíšem všetky tie parametre vrať za sebou, hej. Ono sa to rozpisovalo voľa kedy, neviem či zrovna pri animáciách, ale viem napríklad, keď vyšiel Gap v CSS-ku, tak to zvykli dlho proste rozpisovať, či už v nejakých šablónach alebo v nejakých buildroch na akože row gap a column gap z toho dôvodu, že proste gap ako taký, ako shorthand nemal proste dobrú kompatibilitu. Ale čo som pozeral na Can I Use, tak proste v pohode, hej, normálne, kľudne akože bez problémov používať ten shorthand. A teda si to otvorme, čiže toto je úplne ten základný prechod. Tu sa nám momentálne nič nedieje. Je to nastavené na hover, hej. Cez toto môžeme robiť nejaké úplne základné animácie, povedzme napríklad, častokrát sa to využíva takýto typ animácie pri nejakých hamburgerových menu alebo niečo také, keď to chceme zanimovať, že máme proste ten hamburger, tie tri liney pod sebou a chceme z toho spraviť napríklad to X-ko, to si potom môžeme ukázať prakticky. Návod, samozrejme, ale tam to nefunguje, tam tá animácia neprebieha pri hover state, ale tam sa to väčšinou robí tak, že po kliknutí sa modifikuje ten element tým, že sa tam pridá nejaká klasa, v ktorej si vlastne urobíš ten východiskový bod, že z toho hamburgeru proste spravíš ten krížik a nejak to zanimuješ. Videl som rôzne šialenosti, videl som už kadejaké aj tie hamburgery, že proste bez VGčku zanimované, že sa to tam kadejako prepletá toto. To mi už príde úplne šialené, podľa mňa je to jednak hyperkomplikované. Musíš do toho zaťahovať nejakú loty knižnicu alebo niečo také, ktoré sú väčšinou robustné, majú rádovo desiatky kilobajtov proste assetov. Čiže za mňa úplná zbytočnosť, proste obyčajná nejaká jednoduchá CSS-ková animácia je úplne OK podľa mňa. Otvorím ten druhý CodePen a ten vyzerá takto. Vlastne krátke vysvetlenie, to asi nemusím vysvetľovať, prečo je tam výška, šírka, hej, proste nech ten element má nejaké rozmery. A je tu vlastne cez to keyframes, názov tej animácie example, to je úplne jedno, ako si ju nazvem, následne ju použijem, tu ju proste zavolám. Trvá 2 sekundy, infinite znamená, že proste ide do nekonečna, že ide v loope a alternate, že proste ide raz ide z bodu A do bodu B a potom opačne, hej. Čiže to si potom povieme ďalej, sú tam rôzne takéto values, takéto hodnoty, ktoré vieme používať. Vlastnosti animácií, tu sú v krátkosti popísané, myslím, že asi všetky vlastnosti, ktoré sa dajú pri tej animácii použiť. Spomínal som to animation name, to je ten vlastne názov, ktorý si zadáme pri tých keyframes, potom je tam duration, čiže čas, ktorý to má trvať. Animation, timing, function, blablabla. Ja nejdem ich všetky hovoriť, tu ich máte. Ak niektorú z tých nepozná, buď sa môžete opýtať na niečo, čo vás zaujíma, alebo tú prezentáciu dostanete, takže kľudne ako potom si to môžete dohľadať. Myslím si, že je zbytočné to všetko vymenovávať. Stále všetky tieto hodnoty sa dajú proste dať cez ten shorthand, že nemusím to takto vypisovať pod seba a zbytočne si zväčšovať proste to CSS-ko, hej, a vypisovať tam samostatne všetky tieto vlastnosti. Animácie sa dajú aj reťaziť, alebo dúfam, že som dobre vyskloňoval. Vlastne spravím jednu animáciu, fade 2 sekundy, slide 4 sekundy, hej, proste oni prebehnú v rade za sebou. Oddelujú sa normálne čiarkou, ukončuje sa to bodko čiarkou, čiže proste ja si nasekám 10 animácií rôznych cez tie keyframes a potom ich zadefinujem vlastne naraz za sebou a oni prebehnú proste v takom slede, ak sú tam nadefinované. Dobre, dôležitá vec, ak je to teda všetko, je samozrejme. Dôležitá vec, using functions. Keď chceme, aby
tá animácia nebola úplne proste, aby to nebolo na jedno kopyto, aby to proste nebolo lineárne, lineárne nie, lebo default je ease, to prvé. Čiže vlastne, keď robíme nejakú CSS-kovú animáciu, tak defaultné správanie je to ease. To znamená, že ona začína trochu pomalšie, do stredu sa zrýchluje a ku koncu zase spomaluje, hej, čiže proste má to nejaký takýto priebeh. Linear je proste lineárny priebeh, hej, čiže vlastne rýchlosť tej animácie prebieha celý čas rovnako. Keď to bude proste 10 minút, tak to proste 10 minút pôjde rovnako. Ease in, asi jasné, hej, proste zrýchluje sa to ku koncu. Ease out, začne rýchlo, spomaluje sa ku koncu. Ease in out je taký ease na steroidoch, hej. Robí toto isté, len akurát, že proste tá krivka je prudkejšia, hej, že ten pík, ten vrchol je, tá rýchlosť je proste oveľa vyššia v tom píku. Výkonnostné úvahy som možno nenazval úplne šťastne. Ja sa ospravedlňujem, ja som inak prišiel o 70% tej prezentácie, keď som ju robil, lebo som samozrejme nerobil savey priebežné. Tak potom som to nejako dával dokopy z tých vlastne, čo sú akože tie bočné, ten thumbnails, čo máš na boku, tak som to dal do ChatGPT, že či to vie akože prečítať z toho rozlíšenia, nejako upscalenúť, tak som to za 5.12 proste nejako dával dokopy z toho screenshotu, ktorý som si urobil. Takže sorry, ale ide proste o to, že ja pre tých, čo ma nepoznajú, tak aby som vysvetlil, ako dosť obsesujem nad výkonom, nad rýchlosťou, ako je to jedna z mojich hlavných priorít pri vytváraní webu. A preto aj táto prezentácia, preto celkovo ako moja fascinácia s animáciami, lebo vlastne pokiaľ sa niečo dá urobiť bez toho JavaScriptu, tak akože prečo nie, hej? Pokiaľ to samozrejme ide a pokiaľ to nie je kontraproduktívne, lebo samozrejme sú určite prípady, kedy sa tomu JavaScriptu nevyhnete, alebo kedy možno je ho lepšie použiť, že nie ísť proste hlavou proti múru, to je takisto ako napríklad nie vždy je vhodné použiť SVGčko, ako povedzme PNGčko, hej, pokiaľ sú dodržané všetky nejaké ako normy dizajnové, tak áno, v 99% prípadov, teda ak by bolo dodržané, tak v 100% prípadoch by to logo v tom SVGčku proste malo byť výrazne menšie ako to PNGčko, respektíve malo by byť proste škálovateľné, lebo je to vektor. No len keďže niektoré firmy majú také logá, ako majú, tak pokiaľ to SVGčko má 5 miliónov poligónov, tak to proste bude mať 5 mega, hej, čiže v tom prípade lepšie tam dať to PNGčko a presne to je podobný prípad ako to CSS versus JavaScript, hej, že nie vždy je to CSS úplne ako cesta. Dobre, čiže typy pre optimalizáciu animácií, aby bežali plynulo, vždy sa proste treba tak zamyslieť nad tým, že čo idem robiť a ako to idem robiť, aký bude vlastne z toho výsledok. Nech to proste neprerábam po sebe 3-krát a potom ďalej poviem, že čo tým presne myslím. Dostaneme sa k napríklad použitiu variabilných a tak ďalej. Hardwareovú akceleráciu animovanej vlastnosti Transform a Opacity. To je celkom dôležité spomenúť, lebo vlastnosti Transform a Opacity, oni majú natívnu podporu hardwareovej akcelerácie, čiže ten počítač to vie proste lepšie zošrotovať, vytvára to menší load a tak ďalej. Tu už nebudem zachádzať do nejakých akože úplne krajností, ale sú na to články, je na to viacero zdrojov, normálne robili typci nejaké merania, ktoré tie vlastnosti ako ovplyvňujú výkon proste toho počítača a tak ďalej, takže už pre ako ľudí, ktorí by to zaujímalo, tak to si môžete ako dogoogliť. Vynúcané máme vlastnosti, ktoré spúšťajú prepočty alebo tzv. Akože, ktoré spôsobujú nejaký layout shifts. To poznáte určite, ak máte skúsenosti z Google PageSpeed Insights, tak proste Google PageSpeed Insights nemá rád layout shifty a nielen on, nemá to rád nikto, lebo proste keď sa mi tá stránka načítava a teraz to tam proste preskakuje za jazdy, tak to vyzerá hrozne. Preto to Google aj zakomponoval do tých svojich metrík, hej, aby proste to bolo pre toho užívateľa lepšie, čiže vyhnúť sa nejakým takýmto animáciám, skôr to robiť cez transformáciu, samozrejme zase za predpokladu, že to nie je nevyhnutné. Pokiaľ si to situácia vyžaduje,
tak zase treba rozmýšľať takým spôsobom, že urobiť tú animáciu a ošetriť ju tak, aby nevytváral ten layout shift. Proste dať tomu napríklad nejaký kontajner, v ktorom sa to bude pohybovať zľava doprava a tak ďalej, hej, aby mi tam nedošlo k nejakému konfliktu, prípadne s nejakým iným elementom na tej stránke. Dobre, pri animáciách, cez animácie sú výborným príkladom pre využitie tých premenných alebo tých variables. Z toho dôvodu, že viem si zadefinovať jednak proste nejaké, či sú to globálne farby, či sú to, hlavne pri tých časoch je to zaujímavé, lebo povedzme, keď robím nejakú komplexnejšiu animáciu, kde mám v slede za sebou viacej vecí, ktoré na seba nadväzujú a povedzme, že táto vec má trvať nejaký čas, tá druhá má trvať 2-krát dlhšie a tá tretia 3-krát dlhšie, tak si zadefinujem jednu premenu, ktorú môžem tam proste dosadiť a už potom cez kalk iba proste násobím tie hodnoty, tie časy. Čiže ja si viem takto krásne nastaviť tú animáciu tak, že ja potom zmením iba jednu hodnotu a všetko sa mi tomu krásne prispôsobí. Kto nepoužívate CSS-kové premene v bežnej praxi, tak treba čím skôr naskočiť na tento vlak, lebo vám to ušetrí veľa vrások do budúcna. Či už je to pri zmene proste nejakých globálnych farieb, ale aj pri tých animáciách. Takže tak, tu je nejaký sample code, ktorý by som chcel otvoriť, ak to pôjde. Dobre, čiže máme tu nejaký takýto kód. Máme tu zadefinovanú jednu farbu, modrú, druhú červenú. Nešiel som tam dávať nejaké hexadecimálne kódy, na čo proste dáme tam normálne blue, red. Máme zadefinovaný čas. A tu som ešte dokonca spravil takú halus, že povedzme napríklad, že viem, že chcem, aby ten môj predmet bol štvorec, aby proste tie strany boli rovnaké. A tak si môžem zadefinovať kľudne aj jeho šírku ako premenu a tu vlastne zadefinujem cez tú variabilnú a potom už nemusím definovať výšku, ale proste dám si iba aspect ratio a automaticky to bude proste 400x400. Veľmi dobrá vec toto. Není to zase úplne ani žiadna novinka, strašná to aspect ratio, ale není to akože ani nejaká stará CSS property, ako donedávna to ešte nemalo úplne skvelú podporu, ale už si myslím, že tá podpora je dosť dobrá v tých prehliadačoch, takže netreba sa báť to používať. Ako, ešte by som možno k tomu povedal, že použiť to a dať k tomu nejaký fallback, lenže to potom stráca opodstatnenie, hej, keď tam ešte aj natvrdo nadefinuješ proste tú šírku, ako tam má byť. Ale zase to má byť vždy štvorec, tak si môže zadefinovať jednu premenu a použiť ju aj na šírku, aj na výšku, cez tie variabilné, hej, takže to len tak k tomu. A tu zase zadefinovaná tá animácia a čo to má robiť, hej, že to proste ide infinite, alternate a tuto v tých keyframes, namiesto toho, aby som tu mal zadefinované nejaké pevné hodnoty, tak si tu proste tak si tu naťahujem tie variabilné. A keď ich proste zmením tu, tak sa mi to zmení aj tu. Hej. Pri takejto jednoduchej animácii to podstatne nemá. Zase treba rozmýšľať nad tým tak, že pokiaľ viete dopredu, že tá animácia bude úplne primitívna a že tam bude dochádzať len k tejto zmene, tak nemá opodstatnenie sa zabávať s nejakými variabilnými. Hej, proste treba to tam dať napevno, ale zase, ak tam je nejaký priestor do budúcna, že sa tam bude meniť, prípadne tých premených, ktoré tam sú o mnoho viac, tak už proste stojí za zváženie to riešiť takto. Ale treba vždy sa predtým zamyslieť, že proste čo by mal byť výsledok môjho snaženia a pokiaľ sú tieto 4 liney kódu zbytočné a viem, že budú zbytočné, že ich nikdy nebudem potrebovať, tak tam tie hodnoty treba dať proste natvrdo a netreba s tým experimentovať. Tuto akorát by som ešte upozornil, neviem, či všetci viete, toto root funguje tak, že keď tam dám root, tak tie variabilné môžem používať naprieč celým dokumentom, alebo tam môže dať HTML napríklad. Ale keď ich použijem tie variabilné pri nejakej konkrétnej klase, tak ju môžem používať len v rámci tej klasy alebo na children, hej, takže to je vlastne tá maličká zmena. To som dal také, že novinky. Neviem, či to je úplne novinka, ale je to veľmi zaujímavá vec.
My už vieme vlastne v dnešnej dobe, zase tá podpora nie je úplne 100%, ale ja vám potom ukážem nejaké zdroje k tomuto. Existuje k tomu nejaký jednoduchý javascriptový polyfill, ktorý dorieši tú spätnú kompatibilitu pre tie prehliadače, ktoré to nepodporujú, ale zase na druhej strane aj mne sa veľakrát v praxi stáva také, že keď aj povedzme 1% alebo 0,5% nejakých šialených prehliadačov nepodporujú nejakú animáciu, tak v druhej väčšine prípadov, pokiaľ na tom 1% tá animácia neprebehne, tak to není žiadny deal breaker, nič sa proste nedeje. Hej. Čiže treba zase uvažovať aj takto, že ak pre to 1% tých obskúrnych šialených prehliadačov, ktoré majú niektorí užívateľe, nepotrebujem tú animáciu, tak nemusím vôbec riešiť nejakú spätnú kompatibilitu. Hej. A to platí proste o všetkom. Ja napríklad používam všade už proste Gepy a MK, RMK a toto. A áno, je úplne ako miniatúrne, je zlomok percenta prehliadačov, ktoré ešte nepodporujú ani tie MK, ale to si myslím, že na našom trhu to ani nie, to by som skôr proste fakt ako to by som typoval na nejaké proste krajiny, teraz nechcem uraziť alebo čo, ale proste nejaká India a tak, hej. Že fakt ako, alebo možno niekoho, kto ešte má XPčko, čo napríklad môže byť kľudne v nejakej lekárni, kde používajú nejaký prehistorický vynálezec alebo niečo také, takže sú aj takí ľudia ešte. Ale väčšinou, keď tá jednotka nefunguje u neho v tom prehliadači, tak sa vôbec nič nedieje, lebo ten browser má nejaké defaulty proste a on si urobí tie defaulty a bude to vyzerať proste nejako v pohode. A stále bavíme sa o strašne malom percente užívateľov. No a čo teda sa dá robiť s touto CSS property, s tou animation timeline, s tou hodnotou scroll? Tam do tých zátvoriek sa dajú proste dať nejaké veci, ale o tom sa tiež teraz nejdeme baviť, to by bolo na dlho. Ideme sa baviť hlavne o tomto, lebo toto je celkom zaujímavá vec v tom, že nám to umožňuje robiť nejaké také tie paralaxové efekty, ale nie len také, že proste máme v pozadí obrázok, ktorý stojí a na popredí nejaký text, ktorý sa pohybuje, ale vďaka tomuto my dokážeme počas toho scrollovania animovať rôzne časti toho webu rôznou rýchlosťou. Že proste ja môžem mať 7 layerov a každý ten layer sa vie pohybovať inou rýchlosťou. A bez jednej jedinej čiarky JavaScriptu, čo je celkom cool, hej. Alebo napríklad nejakú rotáciu objektov môžem zanimovať, že to vám potom ukážem na jednej stránke, čo som robil. Mám napríklad nejakú plechovku a proste tá plechovka sa mi natáča počas toho, ako scrollujem. Nepotrebujem žiadny JavaScript, žiadne SVGčko, nič. Takže to sú také celkom cool veci toto. To zase úplne jednoduché demo. Ja nejdem asi ani vysvetľovať ten kód, lebo podľa mňa sa tým iba zdržujeme. A tak máme zatiaľ pol hoďku iba. Ale ten kód vlastne je viac menej ako self-explanatory. Ono proste je tam vidieť, že čo sa tam deje. Je to na začiatku otočené na x-ovej osi o minus 30 stupňov a počas toho scrollovania to otáčam o 60 stupňov doprava opačným smerom, čiže proste 30-30, hej. Len s tým rozdielom, že tá animácia sa nedieje na nejakej proste časovej timeline, ale deje sa podľa toho, ako scrollujem v tom okne, čo je celkom cool. Myslím si, že do budúcna toto bude mať ako neuveriteľné implikácie toto v praxi. No a akurát tu treba myslieť na to, že ten objekt musí mať absolútnu pozíciu, aby to fungovalo. Neviem úplne prečo, vlastne asi viem, ale skúšal som to skadejako, ale fakt to funguje iba s absolútnou pozíciou. Takže to treba mať na mysli. No a tento druhý link, ja ho nejdem otvárať, to si môžeme potom na konci, alebo to je tak proste dlhé video, kde typek presne ukazuje to, čo som hovoril, že on robí vyslovene rekonštrukciu nejakej stránky, ktorá predtým bola cez JavaScript zanimovaná, vlastne tie paralaxové efekty a on to prerába do Pure CSS-ka. Volá sa inak Kevin Powell, neviem, či ho poznáte, má výborný channel
kde rieši primárne ako CSS-kové veci, on je akože frontendiak, ale ako namakaný, že fakt, že celkovo aj tak ako dobre to vysvetľuje, ako fakt ako kvalitný channel, dobré veci tam má. Robí rôzne aj také kurzy, že ako proste na responsívny dizajn a tak ďalej. No, a tu je ďalšia zaujímavá vec, tento scroll snap, neviem, či to poznáte. Nie je to úplne akože CSS animácia, alebo možno to nejak okrajovo s tým súvisí, ale ja som to spomenul preto, lebo ono to de facto ako vo výsledku vytvára nejaký typ animácie, hej. Určite poznáte tie stránky, čo ja akože osobne neznášam, úplne najviac na svete, ale určite poznáte tie stránky, kde proste scrollujem dole a ono mi to za Boha nedovolí scrollovať takou rýchlosťou, ako chcem, ale proste urobím jeden klik dole a prescrolluje mi to proste celú tú sekciu, hej, tie full page proste stránky. A prescrolluje to takou rýchlosťou, ako sa mu chce a prescrolluje to, no proste ja osobne to nemám rád, ale je to strašne in, teraz letí to hlavne na tých akože, čo sú tie siahodlhé landing pages, ako napríklad robí Apple a tak, keď prezentujú nejaký produkt, tak oni väčšinou ako tých užívateľov radi proste zamknú v tom, že nebudeš si ty scrollovať tak, ako chceš, ale tak, ako my chceme, takisto ako s ich produktmi. Tiež sa vás snažia zamknúť v tom ich ekosystéme, takže ale dosť bolo hejtu na Apple, sorry. Nechal som sa uniesť. No, tu máme jeden príklad. No a proste tento full page, hej, vám robí toto, že proste to scrolluje celú tú sekciu. On robí aj to, že automaticky to natiahne proste vertikálne, horizontálne. Tuto vám to generuje na boku nejaké tie proste bullets, hej, nech vidím, že kde sa nachádzam. Čiže tak, a dá sa samozrejme nastaviť tam aj nejaké automatické, aby to proste išlo cez tie sekcie a rôzne veci, hej. Čiže ako ten scroll snap není 100% náhrada tohto. Má to samozrejme nejaké limity, ale pokiaľ potrebujem len stránku, kde mi ide o to, aby to proste snapovalo tie sekcie, aby sa to vždy proste po tom scrolle prilepilo, tak je to úplne fantastické riešenie. Kompatibilitu to už má tiež super a ja vám rovno otvorím tento web. A má to inak aj nejaké tie svoje limity, lebo teraz si všímam, že keď idem veľmi na silu scrollujem, tak to preskočí asi aj 2 sekcie. Ale na mobile to funguje, ak si dobre pamätám, ešte lepšie ako na desktope, lebo tým, že tam máš viac proste toho miesta, tak sa ti nikdy nepodarí urobiť taký ten agresívny scroll, že ti to ale ani... No, musím sa veľmi snažiť, aby to preskočilo cez 2. Ale dobre, ako proste funguje to. Ja si myslím, že pre tie ich potreby dobre. Ja som sa im to snažil vyhovoriť. Neúspel som. Ja, ešte je tu ten CodePen, ale dostanete prezentáciu, to si pozriete. Ja som urobil v tom CodePene, len sa proste striedajú farebné sekcie, ale je tam ukázané, že ako funguje ten scroll snap bez balastu okolo, hej. Čiže tam máte takú peknú ukážku, že ako má vyzerať ten základný kód, to základné CSS, aby to proste išlo dobre. A toto posledné video, to je tiež skôr na doma, to som nám uvedol ako zaujímavosť. Ten scroll snap, on tak ako funguje vo vertikálnom smere, tak funguje aj v horizontálnom. Čiže tu je napríklad video, ako urobiť karusel, proste len cez CSS, normálne vďaka tomu scroll snapu. Samozrejme zase má to nejaké svoje limity, musíš proste len scrollovať, hej, nefunguje to tak, že by som klikal nejakými šípkami a tak. Ale zase na druhej strane, pokiaľ potrebujem jednoduchý karusel s pomerne jednoduchou funkcionalitou, tak to viem urobiť takto, že si urobím proste len nejaký kontajner, v ktorom nastavím overflow, tam si napchám do toho tie veci, nastavím, ako to má snapovať, lebo ono to nemusí totiž to vždy snapnúť o celú sekciu, hej. Si tam viem nastaviť iné tie inkrementy. Ja si viem nastaviť napríklad, že budem mať 3 vedľa seba na obrazovke a scrollne mi to vždy o tú jednu akože tretinku. No vraj má to tú vadu, že funguje to s tým scrollom, čiže buď musíš proste ísť, na mobile je to napríklad super, lebo proste flikneš a ide to, hej, tam si ten scroll nasimuluješ tým prstom. Na desktope niekomu možno chýbajú tie šípky, ale zase furt, keď sa bavíme o kóde,
tak furt bude ekonomickejšie urobiť proste takýto akože pure CSS horizontálny karusel a dať tam dve šípky, kde len jednoduchým JavaScriptom, možno 2 lineami, možno iba jednou dokonca, by som povedal, nasimulujem ten scroll, že keď kliknem doprava, doľava, ako proste ťahať nejakú 20-30 KB knižnicu. Hej. Takže zase ako pekne sa, len samozrejme má to nejaké svoje mantinely, ako som povedal, takže naozaj skôr na také jednoduchšie veci. Toto pre zaujímavosť, to je pre väčšinu z vás asi úplne zbytočné, ale spomenul som to tu preto, nech je to už ako kompletné, ako vlastne implementovať ten kód do WordPressu, čiže buď pridaním custom CSS-ka do WordPressu, do toho WordPressového customizeru, čo úplne neodporúčam z toho dôvodu, že sa to ukladá do databázy a potom vždy, keď sa robí request na stránku, tak sa to musí parsnúť z tej databázy a tak ďalej a tak ďalej. Keď je tam toho CSS-ka na tony, tak to môže robiť celkom solidný problém. Zase, pokiaľ tam chcem urobiť 3-4 veci, budíš, kľudne to dajte akože aj do toho customizeru, hej, nič sa nestane. Inline kód, pokiaľ veľmi preferovaná technika inak u mňa, pokiaľ toho CSS-ka nie je veľa, a pokiaľ je to akože page specific, že to nepotrebujem proste načítavať na viacerých stránkach, veľmi rád to dávam proste inline, buď do headu, alebo kľudne aj k tomu danému elementu, prečo nie, dá potom lepšie čítať, lepšie s tým pracovať. Vrajím, používam to vtedy, keď toho kódu nie je proste úplne mŕte a keď je to skôr tak akože page specific, hej, takže dobrý spôsob, ako odľahčiť ten svoj nejaký akože všeobecný style sheet, v ktorom máte to CSS-ko. Takže zase spôsob, ako si trochu odľahčiť tú stránku. CSS Customizer. A tým som čo myslel? To je to spätné skladanie z toho screenshotu. Dobre, k tomu sa vrátime. Potom vieme kód pridať... Dobre, no, fopa. Potom vieme kód pridať cez nejaký plugin. Tých pluginov je proste strašne veľa. Ja som tam spomenul Fluent Snippets napríklad. Možno pre niektorých z vás novinka. Je to relatívne nový produkt na trhu. Je to komplet celé zadarmo. Dá sa to napodmienkovať, kde sa ten kód má spúšťať, či na backende, či na frontende, či aj, za akých podmienok, na akých stránkach a tak ďalej. Tých podmienok je tam proste 1 500 000. Krásne na ňom je, že on ten kód fyzicky generuje do súboru. FTPčku. Čiže žiadne proste ukladanie do databázy a tak ďalej. Takže veľmi ako konečne niekto k tomu pristúpil tak, ako sa má k tomu pristupovať k týmto pluginom na manažovanie tých snippetov. Ja som to napríklad doteraz robil tak, že mám jednoduchý plugin, v ktorom ja som si normálne pridával kód do súborov a potom v tom plugine si iba zapínam, ktorý súbor kde ako potrebujem, ale fyzicky som ten kód. Samozrejme zase, ak je to pár riadkov, dobre, nebudem sa tváriť, že vždy proste idem do toho súboru. Niekedy použijem aj proste takýto plugin na tie snippety, ale ako preferujem to radšej dávať do toho súboru. Je to proste lepšie, to je bezpečnejšie a tak ďalej. Je tam viacero dôvodov. Child téma, pokiaľ pracujete s nejakou témou, Astra, ja neviem, proste Cadence a tak ďalej, ich 1 500 000, tak určite ísť metodou tej child témy, že proste tam si to dám buď do toho Global CSS súboru, alebo si vytvorím nejaký vlastný CSS súbor, ktorý si načítam podľa podmienok, aké potrebujem. V krajnom prípade, ak je to veľmi komplexné, môžem si dať vlastný plugin naprogramovať, hej. A Codeblocks dneska sú populárne proste buildere, ako napríklad Bricks, Oxygen a tak ďalej. Bricks je môj favorit, ak by ste chceli vedieť. A tam už máme proste v tých builderoch častokrát bloky, do ktorých môžeme priamo dávať kód. Či je to už CSS, či je to JavaScript, či je to dokonca PHP, ktoré sa dá spúšťať priamo tam. Teraz Bricks pridal strašne peknú funkcionalitu na
práve tieto cold blocks úplne zmenil spôsob, akým sa spúšťa PHP v tých blokoch, že to dáva nejaké signatures, akože kvôli bezpečnosti a kvôli rýchlo. Fakt akože majú to veľmi dobre. Poučili sa zo svojich chýb, však Luky a Filip, čo sme boli v Brne, tak vy viete, aký mal Brix problém. Mali sme tam prednášku na tému WordPress bezpečnosť s chalaniskom, ktorému hackli, koľko to vravo, 100 webov? Cez 100 webov. A vlastne všetky boli na Brixe, takže ako celkom prdel. Takže poučili sa z vlastných chýb a fixli to. WordPress pluginy, ja ich nejdem preklikávať, lebo ku koncu tam budeme mať akože viacero takých praktických vecí, ktorých som robil ja a tie si chcem s vami prejsť. Takže toto si môžete potom kľudne doma, len spomenieme. Motion page, veľmi obľúbené. Ja zase napríklad, ja to nepoužívam, ešte som nemal proste požiadavku od klienta na tak komplexné animácie, že by som musel využiť proste niečo takéto robustné. Ale inak ten motion page je ako brutálna vec, ako cez to sa dajú, nepotrebuješ vedieť programovať nič, proste nepotrebuješ vedieť jednu lineu CSS-ka. Normálne si zanimuješ v tom prostredí, v tom interfejse toho pluginu si urobíš tie animácie a dajú sa cez to robiť fakt ako silné veci. Je to vyslovene pre WordPress. Pre zaujímavosť som tam uviedol tých, čo radi robíte s Gutenbergom, tak tento Blocks Animation. A tým, že ten Gutenberg je stále tak ako v plienkach, už asi 5. rok alebo 4., tak toto vám otvára nejaké možnosti, lebo inak ako bez toho ten Gutenberg ako out of the box nemá proste žiadne animácie a minimálne o nich neviem, že vždy som si to proste písal custom, keď bolo niečo treba, ale musím sa priznať, že mal som ambície robiť v Gutenbergu, aj som mu jedným časom fandil, ale ten Brix mi úplne zmenil život a fakt, tak ja hovorím, že ten Gutenberg je v plienkach, tak je proste v plienkach furt. Ako není to ani zďaleka tam, kde by to malo byť. Takže ešte si asi počkáme možno ďalšie 4 roky. Implementácia v WordPresse. Potom som spomenul tie buildre, hej, Brix, Oxygen, Elementor a tak ďalej, ktoré väčšinou už majú vstavané v sebe nejaké animácie. A buď sú to tak, že si tam môžete vyklikať nejaké tie prechody, alebo sú to tie akože tie vstupné animácie, ktoré proste prebehnú, keď prídeš do viewportu. Funguje to cez, ak sa nemýlim, cez Intersection Observer, že proste príde do viewportu a zbehne tam tá animácia. Toto samozrejme bez JavaScriptu nejde, hej, takže to sa dostávame okrajovo k tomu JavaScriptu, jak som to spomínal. Potom sú to externé knižnice, napríklad animate.style a GSAP, alebo teda GreenSock. A ten GreenSock je asi najkomplexnejšia knižnica na takéto animácie, akú som kedy videl. Zase nerobil som cez to nič, lebo nemal som zatiaľ požiadavku na web, kde by proste človek potreboval pri scrollovaní, aby sa mu rozoberal iPhone na súčiastky a skladal a otáčal a tak. A proste takéto veci sa dajú robiť cez ten GreenSock. Toto je už moment, keď ako potrebujete niečo takéto naozaj komplexné, tak tu už vlastne musíte siahnuť po tej animácii. Pokiaľ na to nemáte rozpočet 20 000 eur, že sa môžete proste s prepáčením srať 500 hodín s custom animáciami, čo by bolo krásne. Napríklad taká firma ako Apple, znovu trošku kopnem, by si to mohla dovoliť a nerozumiem tomu, že prečo si tie animácie nedajú urobiť custom, prečo na to využívajú tieto externé knižnice, lebo keď si napríklad načítate stránku Apple alebo Lenovo napríklad, Xiaomi. Krásny príklad bol Xiaomi. Pozeral som prezentáciu, myslím, že to bol konkrétne ten mobil, čo mám ja, tá 13T. A tiež tam mali takéto, že proste sa to animovalo, rozoberalo a tak ďalej. A použili tam, ja netrepem, asi 6 knižníc externých alebo koľko, tam sa naťahovalo proste 300 KB JavaScriptu. Tá stránka bola pomalá, úplne, že na zaplakanie pomalá. A človek by si povedal, že taká proste firma ako Xiaomi, že sa to už dajú ako robiť proste dobre. Hej. Ale nedali si. No. Čiže pre nás normálnych smrteľníkov, že keď fakt nemáme na to nejaký absurdný budget, že sa nebudeme s tými animáciami hrať desiatky alebo stovky hodín,
tak použijeme ten G7 alebo ten GreenSock. Dajú sa cez to robiť pekné veci a má to, myslím, že nejakú takú minimalistickú verziu, kde ten footprint je ešte celkom znesiteľný, ale treba rátať s tým, že to pridá proste tonu JavaScriptu do toho browseru, hej, takže bez nejakej dane to nie je. Ja som to spomenul aj v slidere, ako možno, že to sem úplne nepatrí, ale už keď sa bavíme o tých animáciách, tak zrovna ako to slajdovanie, či už je to nejaký karusel s nejakými produktami, či je to už nejaký fullscreen slider, tak je pomerne častá funkcionalita na tých weboch. Ja úplne môj absolútny favorit na tieto slidere je Splite. Čo sa týka nejak pomeru, akože nechcem povedať, že cena a výkon, ono je to akože za free, aj keď majú platenú verziu, a tu som nikdy nepotreboval. Ale keď si dáme do pomeru akože ten footprint a to, že čo to dokáže, tie akože proste schopnosti toho splidu, tak nenašiel som zatiaľ lepší pomer. Fakt ako nenarazil som pri tom splide na nejaké limity. Vždy som cez to dokázal urobiť to, čo som chcel, a zároveň ten footprint je taký, že je to proste znesiteľné. Že nemá to proste, není to rádovo v stovkách kilobajtov. Flickity som používal predtým, tiež ako celkom fajn. Vie to možno ešte viac vecí ako ten Splite, ale vrajím, aj s tým Splidom vždy som sa uspokojil s tou funkcionalitou, ktorá tam je, vždy mi to stačilo. Dajú sa tam nastaviť breakpointy, kadečo. No a potom sú také tie, ja tomu hovorím, že s bazukou na muchu, Smart Slider 3, Revolution Slider, alebo teraz sa to tuším volá, že Slider Revolution, oni cítili nejak potrebu proste prehodiť tie slovíčka z nejakého dôvodu. A to už sú ako fakt, ja som dokonca videl na tom Slider Revolution urobený, že celý web, že celá web stránka bola vyskladaná cez ten, že vlastne ak si scrolloval dole, tak to nebola ani proste stránka, že kde boli normálne ako štandardne nejaké divká pod sebou a že ideš, ale ono to bolo vlastne len nejak akože slider, ktorý prebiehal proste v tom vertikálnom smere. Také som videl, hej. Samozrejme, stránka sa zase načítava 40 sekúnd na mobile, lebo proste Slider Revolution a milión iných knižníc. V princípe ja vždy odporúčam sa tomu, ja celkovo odporúčam vyhýbať sa sliderom, ja nevidím dôvod proste, prečo by to na tej stránke. Podľa mňa nejaká pekne nadizajnovaná hero sekcia s nejakým dobrým, silným obrázkom a s nejakým silným sloganom alebo nejakým marketingovým proste nejakou poučkou a nejakým call to action prvkom urobí častokrát viac ako nejaký proste slider, ktorý sa tam v pozadí hýbe. Už zase, keď sa budeme baviť o tých napríklad o tých karuseloch, či už sú to nejaké produkty vedľa seba a tak tam už by som si trochu sypal popol na hlavu. A tam už to využitie je proste pekné, hlavne s prihľadnutím na responsivitu. Ono je super na tých karuseloch to, že na desktope ich mám 4 vedľa seba, povedzme tie bloky, na menšom zariadení 3, na tablete 2, hej, a tak ďalej. Že proste, že vie tá stránka byť kompaktnejšia, že tým, že proste viem na tom mobile a na tom tablete scrollovať sprava doľava, tak to nemusím stekovať všetko po seba a nemusí tá landing page mať proste kilometre, hej. Takže tam už to využitie je. Ale nikdy to nerobím cez nejaké pluginy. Vždy to robím tým systémom, že to zanimujem cez ten Splite.js a na backende to vyzerá tak, že sa normálne urobí cez ACF nejaký repeater alebo čo do ktorého sa nahádžu veci, alebo prípadne pokiaľ je to vrajím ako produkty nejaké, tak sa proste spraví query, ktorá získa tie produkty a pomocou toho Spliteu sa to jednoducho zanimuje. Inak veľmi dobre sa s tým pracuje, tam stačí dodržať len nejakú HTML štruktúru a ide to proste samo. No a tu ideme teda na konkrétne príklady a to si už otvoríme. Toto mám požiadavku od Filipa. Nejaké 3D Light. Teraz to idem znovu zavrieť, jak taký papek. Dobre. A zase, toto je paráda, toto takto robiť. No, a tu som dostal otázku, že tento typewriter efekt, ten písací stroj, že jak to zrobiť a toto. A sú niektoré veci, kde samozrejme tie CSS-kové animácie majú nejaké svoje limity, respektíve tu možno dochádzame do štádia, kedy nie je úplne vhodné ich používať.
Samozrejme zase, ak je tá stránka ako fakt, že statická a tento nápis bude vždy takýto, aký je, hej, a ono tu sa tie nápisy menia, takže tu je ešte úplne akože nový problém. Ale povedzme, keby to bol jeden nápis, ktorý má presne 8 znakov a vždy tých 8 znakov bude mať, že sa to nebude meniť, tak samozrejme nemusím do toho zaťahovať ten JavaScript a viem to zanimovať aj cez CSS. Ukážeme si za chvíľu, ako mám tam jeden taký článok odložený, kde je to pekne rozpísané. Ale v princípe ide o to, že rozdelím to, myslím, že to bolo urobené cez relatívne jednotku ch, akože character, a ten vlastne to rozdelí na jednotlivé znaky a potom v iteráciách, že ak je tam 8, tak dám proste, že v 8 krokoch mi urob toto, hej, že postupne vlastne posuň ja neviem, jak sa to volá, to, čo tam bliká, ten pipeline, kurzor, no. Tak proste tá blikajúca vec, tak to má nejakú svoju animáciu, že to bliká dokola a vlastne pomocou druhej animácie sa to vždy v nejakom intervale, v nejakom inkremente posunie o nejakú pozíciu, hej. Ale zase funguje to fakt len na nejakom tomto statickom, lebo teraz kebyže zmením ten nadpis, tak už mi to proste nefunguje a už vôbec to nebude fungovať takto, keď sa tam menia rôzne nápisy, že sú tam rôzne texty. Ako samozrejme dalo by sa aj toto urobiť cez CSS-ko, ale už je to proste tak, že škrabať sa na hlave poza chrbát a tak, no už ako mi to príde. Toto zase napríklad, ako tie nadpisy, ktoré musím to refreshnúť asi. Toto napríklad, tento nadpis v pohode. To by som sa vedel krásne predstaviť, zanimovať cez CSS, tu nevidím problém, ale vyslovene ten aj toto, hej. To by šlo, tam proste len to príde zľava doprava s nejakým fade-in efektom a zmenší sa ti proste rozpal medzi písmenkami, hej, proste zmenšuješ letter spacing, na začiatku ho máš taký a skončíš s takým, čiže jednoduchý princíp, ale ten efekt toho písacieho stroja, to už fakt také na pováženie, že či to aplikovať. Takže toto, neviem, či som dostatočne zodpovedal to, čo si chcel ako vedieť. Ty sa ma tam pýtal potom už nejakých viac vecí, to môžeme potom prebrať pri pive. No, čiže tu máme tú animáciu toho, neviem, čo to malo byť, nejaký kvet asi, alebo čo. Ja to refreshnem. Ten JavaScript si nevšímajte. Ten JavaScript je tam preto, lebo vlastne tam sa pôvodne operovalo s tou verziou, že sa bude viacej tých akože kvetov v úvodzovkách skladať vedľa seba. A tu mi napríklad v tomto prípade konkrétne prišlo už jednoduchšie tam napísať kúsok JavaScriptu, ktorý proste zduplikuje s nejakým opozením to divko a prebehne tá istá animácia, ktorá už prebehla predtým. Čiže toto je napríklad situácia, kedy si myslím, že ten JavaScript je lepší, ako toto celé proste reálne duplikovať. A tým by som mal oveľa väčší dom, oveľa väčší CSS súbor a tak ďalej. Čiže konkrétne tu v tomto prípade si myslím, že tých 20 riadkov aj s komentami a so všetkým JavaScriptu je menej proste škodlivé, ako keby som to mal mať fyzicky na začiatku nakopírované. Ale na to sa nesústreďme. V princípe, ako som spravil túto animáciu, takže toto celá jedna táto časť je vlastne fyzický kruh, čiže normálne divko, ktoré má, vymyslím si, 400x400 pixelov, rádius 50%, a vlastne do jeho rohu je umiestnený objekt, na ktorý je nastavený overlay hidden. Čiže vlastne zvyšok toho kruhu je schovaný a potom sa to zanimuje tak, že je tam vlastne polygón, ktorý ti cez CSS masku ho postupne odhaluje. Strašne dlho mi trvalo, kým ma osvietilo, kým som dostal tento nápad, že proste urobiť to takto. Ale podarilo sa mi to nakoniec, takže a niekedy sa stretnete asi s vecami, ktoré sa v tom CSS ani možno nedajú urobiť, alebo boli by možno šialene komplikované. Takže ako musíte siahnuť. A inak k tomu Lottie, ešte jednu vec. S tým ja to už teda nechám tak, keď už to mám skoro celé v CSS-ku a mne sa hlavne to CSS riešenie ľúbi, ale existuje výborná alternatíva za tie tradičné Lottie animácie, hovorí sa tomu, že .Lottie. Nemám o tom veľa načítané, len viem, že tá .Lottie knižnica má úplne akože frakciu z toho footprintu, čo má tá normálna Lottie, že keď to má 45, tak toto bude, neviem, 1,5 alebo nejaké 2 KB alebo niečo také. Je to proste nejaký iný formát tej Lottie animácie. A
že ten footprint je úplne miniatúrny, takže aj možno potom sa pozrieť. Tieto kruhy, úplne jednoduchá vec. CSS-kový grid, v ktorom sú zase proste objekty, ktoré sú buď vyfarbené, alebo sú proste transparentné. Toto konkrétne výborný príklad, čo som ja tu síce neurobil asi, neurobil, ale výborný príklad použitia variabilné, kde si zadefinujem farbu. A potom už akože, hej, že proste ja môžem napríklad s tým robiť také veci, že lebo na tej stránke sa farby tých animácií menia podľa toho, na ktorom produkte sa nachádzaš. Oni majú iné farebné schémy. Že vlastne si zadefinuješ nejakú variabilnú pre ten daný produkt a potom ju vieš natiahnuť sem. Čo je ďalší dôvod, prečo to prejávam do toho CSS-ka, lebo v tých loty to máme momentálne tak, že máme 4 farebné verzie alebo koľko tej loty animácie a každá je proste vsunutá na každý produkt, takže trošku nešťastné riešenie. Hej, ale boli sme z časovej tiesni sme to proste museli urobiť tak, ako sme to urobili. Hej, musel som to outsourcnúť na nejakú babu, čo mi to zanimovala a preto. Hej, ale proste toto nič, len grid 5x5, v ktorom sú zase divká, ktoré sú buď vyfarbené alebo transparentné, je na nich 50% radius, alebo teda 50%, no, môžeš tam dať kľudne, ja neviem, radius 200 VV, to je úplne jedno, hej, nemusí to byť 50%, ale ak to má rovnaké strany, tak ten 50% funguje. Ak to nebude mať rovnaké strany, tak 50% ti fungovať nebude, spraví ti z toho elipsu, hej. A tuto je to urobené tak, tu je zase kúsok JavaScriptu, ktorý robí to, že on vždy vlastne ten spodný riadok nakopíruje sem hore. Dá sa to urobiť aj bez toho. Zase tým spôsobom, ako som spomínal, že vlastne celý tento blok by bol znovu zduplikovaný a padalo by to postupne po riadkoch a vlastne keď to dojde na spodok, tak celý ten spodok sa premiestne hore a zalúpuješ to pekne, hej. Čiže zase ďalšia animácia urobená len cez CSS-ko. Niekto si povie, že možno veľa diviek a tak, ale zase furt oveľa menší footprint ako cez tú loty animáciu, hej, takže zase toto nie je nič hrozné pre ten prehľadač, že by si s tým nevedel poradiť. Myslím si, že keby keby to bolo len statické SVGčko, tak už on to samotné SVGčko inline bude mať oveľa väčší footprint ako tých pár diviek, ktoré sú tam. Takže myslím si, že zase CSS-ko, dobré riešenie. Tuto zase som dostal taký ako celkom dobrý nápad a nikde som to nevidel. Všade to, ja som hľadal, že ako proste urobiť nejaký takýto akože kosodĺžnik. A všade to bolo urobené tak, že proste začínaš so štvorcom, hej, zase proste rovnaké strany, ktorý je nejako natočený a potom nejakým spôsobom proste skosený. Lenže tam ide o to, že tie uhly toho skosenia, to musíš triafať na 2/10 miesta, aby to vyzeralo dobre. Tak ja som dostal nápad taký, že ja som to vlastne otočil o 45 stupňov. Dal som to ešte do jedného kontajneru a ten kontajner som zdeformoval, že som ho natiahol. A vlastne už len ten kontajner sa animuje proste hore-dole na preskačku Infinite, hej, proste cez všetky tie one. To ste mali možnosť vidieť na tej úvodnej stránke toho PowerHip-Ocean, kde boli tie dve plechovky, také tie nastajlované. Takže tu sa mi podarilo vymyslieť takú dobrú fintu, že nezabávať sa s tým skew a s týmito rôznymi akože vecami a že proste fakt ten štvorec som iba natočil a potom som ho natiahol. Krásne to funguje, nikde som na internete takéto riešenie nevidel, takže pripisujem si autorstvo. A tu som dal takú úplnú prkotinu, hej, že dajú sa aj takéto nejaké efekty robiť. A zase kedy by som to riešil cez ten pseudoelement, že by som dal buď before alebo after, ktorý by vlastne bol za tým tlačítkom a overflow hidden, hej, a ten by sa posúval. A prišiel som na to, že sa to krásne dá urobiť cez background, že si vlastne urobíš iba gradient, nastavíš si background size a potom už vlastne len hýbeš pozíciou toho pozadia. Čiže zase oveľa jednoduchšie riešenie bez nejakých pseudoelementov. A postupom času zistujem, že strašne veľa vecí ja normálne, kebyže mám na to čas a prachy, tak ja by som sa vrátil späť v čase a všetky weby proste prekopal, ale nedá, ale na strašne veľa vecí prichádza s časom a hlavne vďaka tomu, že som spomínal toho Pavela, tak ako on je fakt namakaný, ako ten channel si určite pozrite, toho Kevina. Takže tak, to sú tie moje nejaké
kreácie, čo sa mi podarilo vytvoriť v poslednej dobe. Už teda ideme úplne na koniec. Nejaké otázky k tým hypersofistikovaným animáciám? Dobre, ukážky animácií. Ja to som nazval, že CSS šialenosti. A to je presne už ten prípad, kedy naozaj sa treba nad tým zamyslieť, že či je to efektívne robiť cez to CSS-ko a tam je konkrétne ten typewriter efekt. Nejdem to otvárať, nejdem to rozoberať, vysvetlil som približne, ako to funguje. Potom si to môžete pozrieť doma, v tej prezentácii to je. Ale pričom by som sa možno zastavil toto počítadlo, tento number counter. Som strašne jedným časom obsesoval nad tým, že čo sú kadejaké tie, že ti to proste napočíta tie čísla, že ja neviem, máme 120 dokončených projektov, hej, a proste to postupne počíta a prípadne to ukazuje ešte nejak vizuálne niečím. Dá sa zanimovať aj jedno, aj druhé cez CSS, paradoxne, akože tá nejaká animácia kruhová alebo čo, tak to je menší problém, lebo to zase iba urobíš niečo, čo sa vyplňa cez nejakú masku, to proste orežeš. Ale s tým počítadlom je to také, no, že to CSS-ko nevie primárne počítať s číslami. Hej. Čiže vlastne ty to animuješ tak, že ty mu zadáš cez content, že proste na pozícii jednotiek môžeš mať 1, 2, 3, 4 a tak ďalej. Proste, hej, vymenuješ mu všetko. Potom na pozícii desiatok môžeš mať toto, na pozícii stoviek, toto. No a ak by si mal ísť do, ja neviem, 100 000, tak neúplne ako to by vyzeralo celkom šialene, čiže zase to má nejaké svoje limity. Toto CSS-kové počítadlo, zase pokiaľ vie, že tá hodnota bude statická alebo veľmi dlho statická a bavíme sa v jednotkách alebo možno v desiatkách, tak stojí za zváženie to urobiť čisto cez to CSS-ko, lebo sa ušetrím od toho JavaScriptu, pokiaľ už teda nejaký nemám, hej, ale niekedy si nerobím ilúzie, lebo každá jedna stránka, na ktorú sa pozrieš, tak už má v sebe automaticky naťahuje proste jQuery a neviem čo všetko možné, takže ono väčšinou aj nemá význam rozmýšľať takýmto štýlom, ale pokiaľ máš ten luxus, že si to robíš sám od gruntu, od základu a že je to naozaj nejaká jednoduchá vec, tak zase od konkrétnej use case, ale má význam nad tým rozmýšľať. Ja to otvorím, pretože tu je jedna veľmi zaujímavá vec, ale znovu má to veľmi limitovanú kompatibilitu s prehliadačmi. No, tu sú rôzne spôsoby, že ako to zanimovať. A je tu jeden spôsob, kde sa to dá, on to tu nazval že nejaké, že The New School CSS Solution. A je tu vlastne spôsob, ako urobiť čisto CSS-kový... Prečo ma necháte proste? Hoďte niečo po mne, že Kubo. Ale už je zo mňa master v prepínaní tých inputov. Čiže tu sú na začiatku tie akože tie nejaké štandardné spôsoby, ako by sa to robilo, a tu je ten akože ten jeho New School CSS Solution. Inak tú stránku CSS Tricks, ak nepoznáte, tak znovu ako veľmi, veľmi dobrý zdroj, ktorý si treba pamätať. A vlastne v CSS-ku už máme takúto vec, že si vieme zaregistrovať vlastnú property. Napríklad v tomto prípade integer, hej, že proste dáme mu syntax integer a vie to počítať teoreticky do nekonečna do toho čísla, ktorému tu zadáme, a vie si automaticky proste určité inkrementy, po ktorých to bude narastať a tak. Čiže brutálna vec, len bohužiaľ podpora je slabúčka zatiaľ. No. Myslím, že Mozilla toto vôbec nevie, ak sa nemýlim, aj keď to som pozeral už dávnejšie, takže možno už nejako v tom pokročili, ale zase keď aj treba poznamenať aj to, že keď pozeráte to can I use a tieto veci, tak keď vám to vyhodí nejakú, že povedzme nejakú 95% kompatibilitu alebo 98%, tak sa netreba hneď tešiť, pretože ono to počíta na základe posledných verzií. Nie každý má najnovšiu verziu Chromu, nie každý má najnovšiu verziu Firefoxu a tak ďalej. Hej. Takže netreba sa hneď tešiť a toto rozhodne ešte nemá dobrú kompatibilitu. Ale veľmi zaujímavá vec, no a bolo by to pekné, keby to už
tak to šlo a keby sa dali aj tie rôzne textové efekty a toto urobiť, ale žiaľ, no ešte nie vždy to ide. A to bol asi, myslím, že predposledný slajd. Dobre, a tu sa dostávame k tým nejakým akože best practices. Kubové desatoro som to nazval, to je trochu zavádzajúce, a kubové z malinko, výborne. To je trochu zavádzajúce, lebo je to také skôr akože desatoro ChatGPT 4. Priznám sa, bol som na audiencii ChatGPT, takže pomohol mi dosť výrazne s týmto zoznamom. Tých vecí je určite viac, ale tieto mi dávajú celkom zmysel. Jedno je používať CSS premene, o tom sme sa už bavili. Že prečo? Dajte mi chvíľu, si ohlážim písky. Akože, no. Jazyková bariéra, no. Ja som sa normálne zapotil, ak som to povedal. No, čiže používať tie CSS-kové premene, povedali sme si prečo. Ďalšia vec, o ktorej sme sa nebavili, a čo je dôležité vyzvihnúť, používať relatívne jednotky. A nie len pri animáciách. Celkovo používajte relatívne jednotky všade, kde sa dajú. Pixelom už odzvonilo proste dávno, pretože pixel bude vždy pixel, kdežto tieto relatívne jednotky, MK, RMK a tak ďalej, rešpektujú nejaké iné veci. Predpokladám, že ich určite poznáte, alebo poznáte aspoň väčšinu z nich. Prečo je to dôležité? Ak to vieme použiť v tej animácii, v relatívnych jednotkách, povedzme, budeme sa primárne baviť asi o percentách, lebo už tie vnútorné elementy, keď tak väčšinou v percentách, pokiaľ to ide, nie zase vždy to ide, ale do toho nebudem už zachádzať, tak výhodu to má v tom, že keď tú animáciu urobím pomocou tých relatívnych jednotiek, tak je škalovateľná. Ja ju proste hodím do nejakého kontajnera, ktorý môžem zväčšovať, zmenšovať a tá animácia rastie s tým. Zase samozrejme, ak to nie je ale žiadané, aby tá animácia sa prispôsobovala tomu kontajneru, tak to neurobím, hej, v tých relatívnych jednotkách, ale predpokladám, že väčšinou to je žiadané práve, aby sa to prispôsobovalo, samozrejme až na nejaké izolované prípady. Optimalizovať výkon, o tom sme sa už tiež bavili, ja som to tu len ako také zhrnutie, animovať predovšetkým vlastnosti ako transform, opacity. Zase nešiel som tu proste zachádzať úplne do nejakých detailov každého, ak bude toto zaujímať, ak som ho nejako načal v tejto téme, hej, tak proste hodiť do Google alebo do môjho obľúbeného ChatGPT, že povedz mi k tomuto viac, hej. Používať easing funkcie, jasne, nech to proste nevyzerá, ako keby to robil neandertálec. Nech to proste keď tá animácia nie je lineárna, tak z nejakého dôvodu zase nepoznám celú psychológiu za tým, ale proste viem z nejakých týchto marketingových rôznych fint, že proste tie animácie, ktoré nie sú lineárne, ktoré majú nejaký nelineárny priebeh, tak pôsobia proste dobre. Zase to musí mať samozrejme, aj to musí mať nejaký lat a sklad, nemôže to byť proste, ja napríklad neznášam, keď je tých animácií strašne veľa a keď ste hrozne pomalé, treba tam vždy si zvoliť nejakú rozumnú mieru, hej, zase nedávať veci len preto, aby to bolo pekné, aby to bolo prečačkané, takisto aj to platí aj s inými vecami, aj s obsahom, keď proste píšem nejaké blogy, tak nebudem tam dávať vatu, len aby tam proste bolo zbytočne veľa textu. Aj keď tam zase tiež sú výnimky, ale nech to je proste rozumné, hej. Nech to je v rozumnej miere, nech to má rozumný čas, nech to neprichádza 10 sekúnd zľava sprava, hej, lebo ten človek sa na to vykašle. Spomínal som na začiatku tie rôzne preloadery a tieto veci, hej, že príjem na stránku a sa mi to tam 20 sekúnd krúti. To je už prvý znak toho, že tá stránka je pomalá, preto tam ten preloader vôbec je. A najsmutnejšie na tom je, keď tá stránka není pomalá, ale ten užívateľ si tak povie, že ja tam proste tú animáciu nejakú šialenú 20 sekundovú chcem, hej, lebo mám konkrétne teraz jednu takú požiadavku. Baba má nejaké také pekné logo, takého nejakého vtáčika, ktorý proste prechádza do také akože nejakej
že ak sa proste nič akože do ihly, hej, na takú nejakú peknú animáciu sme jej spravili. A ona to videla, že to chcela akože pre neviem aké použitie, že ona robí ako svadby na kľúč. A keď to videla tú animáciu, ježiš, to je pekné, však to dajme na stránku. A vrajím, ako? No však normálne sa to tam zanimuje, až potom sa ukáže stránka. No super, pecka. Tak teraz 20 sekúnd sa mi bude animovať vtáčik a potom sa človek dostane na stránku a neviem jej to za Boha vyhovoriť. No. Proste furt to tam chce. Ale podarilo sa nám to tak ako nejako zoptimalizovať tú animáciu, takže na 3 sekundy, alebo myslím, že 4, že to má akože vo finále. A zase jej cieľovka sú ženy, ktoré sa idú vydávať, ktoré majú 25 do 40, podľa mňa už keď sa im tam ten vtáčik zanimuje, tak asi si myslím, že sa z toho s prepáčením neposerujú, hej, zvládnu to podľa mňa psychicky, takže používať will change pre optimalizáciu, priznám sa, že netuším, čo to je, ale ChatGPT to odporúčil, aj Google to odporúčil, je to proste je to evidentne nejaká property, ktorá povie tomu prehliadaču, že sa proste ide niečo meniť. A on sa na to môže akože dopredu nachystať, hej. Takže niečo takéto je, no. To je ako keď povie chlap žene, že idem na 2 piva, hej, príjem domov za hodinu. Tak, aby sa vedela na to nachystať. Však vieš, ako sa vraví, že 1-2, slovom 12. Tak, no. Dobre, používať kľúčové snímky, alebo teda keyframes opatrne. Sme sa tiež bavili, keď proste mi tam stačia tie keyframes 2-3, tak ich nebudem dávať 30, len na to, aby tam proste boli, hej. Neviem prečo. A videl som aj také proste fakt, že videl som animáciu rozkuskovanú po 2%, ale proste aj tak to malo lineárny priebeh a dalo sa to úplne urobiť rovnako, keby to bolo iba, že od 0 do 100 alebo from to, takže minimalizovať použitie set timeout a set interval. To sú zase nejaké hodnoty, ktoré keď sú prehnane používané, tak komplikujú tomu prehľadaču robiť nejaké výpočty. Za bežných okolností neviem si predstaviť situáciu, že by to reálne malo nejaký dopad. To už by ten človek, čo to robí, to by musel byť fakt dement. Čiže ako neviem si predstaviť, že by toto bolo nejaké overused, že by proste toho bolo tak veľa, že by to reálne malo dopad na výkon. Ale treba ako spomenúť možno. Testovanie na rôznych zariadeniach, prehliadačoch, to je jasné. O tom sme sa bavili, že nie všetky tie veci, ktoré sme nespomenuli, sú úplne ako 100% kompatibilné so všetkým. Takže treba to testovať. Hlavne teda pre ten Mac, no. A už posledný akože kopanec, hej, už sľubujem. Ale ako, však robíš weby aj ty, nie? Ja nemôžeš mi povedať, že akože sem tam ten Mac nenasere tým, že ako neskôr oni nabiehajú na niektoré veci. Buď transparentný, buď objektívny, ako nepovedz mi, že no vidíš, no, tak sme aspoň trošku na... To je dobre. Co máš s tou prezentácií vyznania? Ja si myslím, že skôr problém je medzi tou stoličkou a tým počítačom. Že to není úplne o tom Windowse. Podľa mňa sa to tam nejako nastaviť, ale tým, že ja robím asi 4-krát v živote s PowerPointom, tak to bude skôr asi o tom. No ale a to som možno nemal povedať nahlas. Ale... No a posledná vec. Toto nie je akože exkluzív cez animácie, to platí proste pre všetko. Pokiaľ už ten kód má nejakú komplexnosť, tak dokumentovať a komentovať ten kód. Stretol som sa s tým, viackrát som sa stretol s tým, že mi niekto ako do tých komentov, že mal nejaké komenty k mojim komentom, že sa mi to snažil ako vyhovoriť, že to není úplne best practice, lebo ten kód je akože self-explanatory, že on sa vysvetlí sám. Nie každý je zase taký výborný programátor ako on, ten typek, čo sa mi to snažil vyhovoriť. Takže nie každý možno hneď číta ten kód ako operátor v Matrixe, že nevidí proste tie haky-baky, ale vidí rovno Matrix, takže nie každý má ten dar, takže tie komenty sa zídu. A myslím, že celkovo ten argument je taký vágný, lebo prečo by som tam tie komenty nedal, keď ich tam môžem dať, lebo
máme proste spôsoby, ako on narážal na to, že je ten kód potom zbytočne nafúknutý. A ty ten kód ako neminifikuješ potom v produkcii? Nie. No tak tu bol pes zakopaný, hej, tak sme vlastne prišli na to, že prečo ako mi pindal do tých komentov. Takže to je možno vec, ktorú ešte spomenúť, ale to úplne nepatrí sem, ale už keď som to načal, keď už ten kód máte proste okomentovaný a tak, a je tam tých komentov proste veľa, tak treba ten kód na výstupe minifikovať, hej. Treba ho proste zbaviť tých komentov, treba ho zbaviť riadkov, indentov, všetkého. Boli by ste prekvapení, tak to asi viete, hej, to sú elementárne veci. Ale sám som niekoľkokrát bol prekvapený, že ako veľa kilobajtov dokáže tá minifikácia ušetriť pri ozaj, akože, hlavne pri tom JavaScripte, teda tam tých indentácií a týchto vecí je proste veľa, pokiaľ chceš, aby ten kód vyzeral nejako rozumne a hlavne keď ako niektorí programátori robia také funkcie, že dávajú tomu iba začiatočné písmenka, máš pod sebou cez bodkočiarku oddelených 27 celú abecedu proste pod sebou a v tej neminifikovanej akože verzii to vyzerá divne, ale zase keď ty máš robiť, tak sa to číta asi lepšie, no ale každopádne už potom to treba zminifikovať, lebo to vyzerá na tom výstupe potom hrozne. Co je? No. V anglicky. Ja sa snažím akože aj napríklad, povedzme, už aj také prkotiny, že keď v ACF-ku vytváram nejaký field, tak ja ten sa snažím nazvať po anglicky, aj keď niekedy sa mi to zdá kontraproduktívne, pretože on sa akože pre účely toho klienta, to samozrejme nazvem po slovensky, alebo po česky, ak je to český web, hej. Ale akože ten jeho signature, ten akože to idečko jeho nazvem po anglicky, čo sa môže zdať niekomu kontraproduktívne, ale nikdy nevieš, kto na tom webe bude v budúcnosti robiť, proste tá angličtina je to asi univerzálnejšia. A je to akože také ďalšie pravidlo toho tých best practices, že proste treba to písať po anglicky, tak ako ja to aj tak robím, tie komenty vždy. Ja som na chvíľu bol zaskočený, že v akom jazyku, že ako, čo ty vole, že CSS-ko komentujem v PHPčku, hej. A zase som pochopil, no, že sa bavíme akože po anglicky, no určite. Pokiaľ není ako iná požiadavka, ale také sa mi asi nestalo. Ešte som nemal asi klienta, ktorý by ma buzeroval za to, že prosím ťa, rob komenty po slovensky. Hej, takže. Niekto iný? Tak můžu mít ještě další dotaz, když jsi mluvil o těch signatures Brixu, co to vlastně je? To tam jako taky mám, musím to furt podepisovat, ale vlastně nevím, co to je. To je zase ako, že možno nie som úplne správny človek, ktorý by sa to mala pýtať, lebo tým, že ja úplne nevidím do toho PHPčka až tak, ja mám proste nejaké základné znalosti syntaxu pre tie veci, ktoré ja potrebujem, je to postačujúce. Ja riešim výhradne frontend, hej, ako s tým PHPčkom vôbec nejako nezabývam momentálne a ani sa asi ani nechcem v budúcnosti, takže až tak do toho nevidím, ale proste oni písali, že oni majú k tomu akože dosť dlhý článok. Je to údajne lepšie aj z hľadiska bezpečnosti, aj z hľadiska nejakého akože parsovania toho kódu, nejako rýchlosti, že každé to má nejaký signature. Predpokladám, že to robí aj nejaké indexy, že čo sa kde nachádza. A hlavne ako z hľadiska bezpečnosti, že by to malo byť ako údajne neprestrelné týmto novým systémom. Takže myslím, že hlavne preto to vzniklo, ale priznám sa ti, že poviem na rovinu, nebudem si tu vymýšľať, neviem úplne presne, čo všetko na tom je, čo všetko je tam na pozadí, hej, za tým. Ale ak niekto z vás vie, tak ako privítam nejakú koherentnejšiu odpoveď ako z mojej strany. Ale když jste mluvil o tom webu, jak mám vlastně ten web, tak on je nějak zanimovaný. Nebo nějak jakože, můžeš to jednoduše vysvětlit třeba. Počkaj, myslíš nejaký konkrétny web, ktorý som ukazoval? Mám tu funkčnosť, no. Tak sú čas. Jako ty
No však takisto tam nie sú nejaké ako v tom, čo sme si dneska ukazovali, tam nie sú nejaké zásadné rozdiely. Toto všetko vie aj Apple. Predpokladám, že ak niečo nevie, tak už asi to, čo sme si ukazovali úplne na konci, to registrovanie tej vlastnej property, ale to nevie ani to viacero prehliadačov nevie. To je ako dosť nová vec, ale v tých animáciách, čo sme si dneska ukazovali, tak nemyslím si, že niečo z toho by ako Mac nezvládol. To by malo byť všetko OK. Ale ako treba to rozhodne testovať, lebo viem, že napríklad, čo som mal problém s Macom, tak on niekedy má problém s overflow, tam niektoré veci nefungujú. Napríklad si pamätám, sme robili jeden slider, kde vlastne sa hýbali obrázky v pozadí a v popredí bol nejaký geometrický útvar, nejaký kruh asi, alebo proste niečo také, ak si dobre pamätám. Zase len proste divko s nejakými radiusmi a bol tam nastavený overflow, hej, aby bolo vidno len to, čo je proste vnútri toho divka. A na Mac sme to museli ošetrovať, že to proste nefungovalo to dobre. Ten obrázok prišiel, on bol vidieť celý, on preblikol a až potom vlastne zmizlo to, čo tam nemalo byť, ten overflow zmizol až potom. Takže sme to museli nejako fixnúť. Priznám sa, že už si nepamätám ako, úplne presne. A môžem to pozrieť, ak by to niekoho zaujímalo. Viem, že toto bol problém. Sem tam má problém v nejakých veľmi špecifických veciach, čo sa týka absolútnej pozície. Tam niečo sem tam registrujem, že sa niečo stane pri tých animáciách. Ale inak ako neevidujem nejaké zásadné problémy. Ale rozhodne ako treba to testovať. Ja normálne rozmýšľam, že si kúpim domov nejaký Mac Mini alebo niečo také, lebo musím furt niekoho otravovať. Niekoho, kto viem, že má Maca, konkrétne v tomto prípade Johnny v poslednej dobe. Jako? Aby za ňa potom netešil. Nie, to nehrozí. Vieš čo, to asi nie. Ja som mal raz iPhone ako náhradné riešenie, ako za mobil. Neviem, či som môj rozbil, alebo čo, asi rozbil pravdepodobne. Tak som mal iPhone ako náhradný a nejako mi to nepriaslo k srdcu, ten iPhone. Mne totiž to vadí jedna zásadná vec, že všetky tie nastavenia, že taký opačný prístup, že ty musíš do nastavení a tam hľadať nastavenie jednotlivých aplikácií. A to je také zvláštne. Pre mňa je logickejšie, že otvoriť si najprv tú apku a tam hľadať nejaké to konkrétne nastavenie a nie ísť do nejakých všeobecných nastavení a tam hľadať nastavenie tej konkrétnej apky. To mi príde ako taký... Ale akože určite by som si na to zvykol, hej, ale neviem, no mal som pár mesiacov požičaný iPhone od kamoša, keď som bol bez toho mobilu a nejako mi ten iPhone nepriasol k srdcu. Ale akože veľa vecí musím uznať, že majú urobených dobre, hej. Napríklad frajerka má iPad, takže z roboty, hej, ona je učiteľka. A ako tie animácie napríklad na tom iPade, keď to proste otáčaš ten displej a to je tak krásne, ladné, že fakt to na tom Androide proste nemáš. Ako tie animácie sú zvládnuté dobre. Aj viacero vecí to má dobre zmaknuté. A ja napríklad doma na počítači mám okrem Windowsu na desktope nainštalovaný aj Linux. A častokrát robím aj na ňom. A tam je viacero vecí podobných, čo si napríklad hovoril to switchovanie medzi tými obrazovkami a toto. Tak to majú napríklad urobené presne na štýl Apple a to je ako super vec. To je výborná feature a to tiež uznávam. Ale že či by som sa celkovo s tým Macom stotožnil, neviem, nejak... Tak asi aj. Vyhľadám si to PowerToys. Ja radosť. Skúsim. To je přímo od Microsoftu. Vývojáři ve volném času vyvíjí nové ty a Microsoft sem tam řekne, jo, to udělali fajn, to tam dám. Dobre, to skúsim, no. A problémy jsou jakože přímo jakože s tím operačním systémem, nebo jakože ze Safari na to? Tam rozdíl mezi Chromem třeba na Windowsu a Chromem na... Vieš čo, väčšinou sú to problémy akože... Väčšinou sú to problémy zo Safari, keď je tam nejaká nekompatibilita, ale stretol som sa, a to si nespomeniem určite, akože zabímal a nespomeniem si, ale stretol som sa aj s tým, že to proste
že to bola vec na úrovni OSK. Že to proste nebolo na akomkoľvek prehliadači, v rámci toho Macu sme to otvorili, tak všade to robilo rovnakú chybu. A potom som to nejako googlil, niekto proste zažil podobnú vec a tam vyslovene písali, že to je vec operačného systému, že to robí, ale nespomeniem si fakt, že čo to bolo, ale väčšinou, keď tam boli nejaké nekompatibility s tým Safari, tak väčšinou to robilo ako reálne to Safari. Ja som sa pokúšal aj nejako si podľa návodu nasimulovať Safari na kompe, ale není to ono. Není to proste ako keby si mal fyzicky toho Maca, nespráva sa to takisto. Nebo potom vzít a spustit si normálně VMware a vytvořit si tam někdy instanci. Ale jde o to, že Safari má základní problém u těch CSS a celkově u těch animací i s tím, že u těch teláckých starších zařízení, že tam je ještě starší Safari, že tam není nejnovější Safari. A to je základní kamer porazu, ale tady tohleto celkově vyřeší třeba knihovna Modernizer. Nevím, jestli ještě aktivně, já už ji nepoužívám, já jsem to prostě řekl, že už to nebudu používat. Nicméně je to knihovna, která vůči starším prohlížečím a starším jádrům, ať už je to od Mozilla, Chrome, kdysi Edge měl, že svůj Spartan, nebo jak to se jmenovalo, tak všechny tyhle ty dokáže potom řešit i ty animace. Ta knihovna. Je to teda JavaScriptová knihovna, ale dokonce se dává i nějak customizovat, že stačilo jenom vybrat, které ty animace má umět ohandlovat. Že není třeba řešit třeba všechny, ale umělo to prostě jenom pracovat s gradientem, si tam dát a mít jenom ten bloček pro to, aby to... Hej, to si pamätám, ten Modernizer, on bol kedy v minulosti dosť často na tých weboch inkludovaný a v poslednej dobe to už nestretávam, ale jak si to spomenul, tak mi hneď ako... Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Arigato.